zase sme dostali proste strašné góly. Prvý naša chyba, ktorý nás na to upozornil, že treba dať na Jakubka pozor, je voľný 16. center. Druhý gól, o tom aj nehovorím, hráč pomaly beží za tribúnu, odcentruje a na prvé tyči hlava. Ako ja viem, že futbal je o chybách a ten, kto ich urobí, ja sa tak mám, ale proste dnes sme zase ukázali tú tvár, ale začneme hrať vždy, ak dostaneme až gól. My snad mesiac alebo dva sme nedali gól, že by sme viedli a proste držali tú hru, takže zase sme to dohľadali a nakoniec to vyšlo. Ja by som to v prvom rade chcel venovať sestre mojej a rodičom a proste všetkým, čo mi na tých góly prihrali, takže bez tých spoluhráčov, či už v Interi, v Petržalke alebo Slavie by to nebolo tých 100 gólov. Viem, že je to len slovenská liga, ale je to aj tak niečo a som rád, že som to dosiahol, ale neskončil som pri tom a budem sa snažiť proste dávať tie góly ďalej. Hovorím, dnesný zápas bol ťažký, ale proste robíme si to sami a začneme hrať, hovorím, keď dostaneme gól a jednoducho nemusí sa to opakovať a mali sme toho síce dosť aj po tej Trnave, ale zase ukázala sa sila toho mužstva. Myslím, že sme to super otočili, potom sme tam zatlačili Bystricu, ale nesme dostali také góly a jednoducho to je školácky. Snažím sa odozdávať mužstvu všetko, jasné, že keď som zranený, tak asi nemôžem hrať, takže to mi dáva logiku, ale mám okolo seba dobrý tím a ľudí, ktorí sa mnou starajú, či už na sem na sérii, fyzioterapeuti a veľký podiel má na tom aj môj taký osobný fyzioterapeut Iveta Stanková, takže je by som chcel veľmi poďakovať, ale určite aj ľuďom, ktorí sa tu starali o mňa a všetci, čo mi pomohli za tých 9 rokov vlastne sa k tomu dostať. Sú kritici, ktorí budú vždycky v podstate tvrdiť, že naša liga je slabá, ale dať dnes 100 gólov určite hovorí o kvalite, ako to bude. Tak áno, všetci, čo som myslel na Slovensku, že liga je slabá, nech sa prídu vyskúšať. Proste my robíme futbal, niekto je v kancelárii, niekto je novinár, takže každý robí tú robotu, ktorú si vybral a proste možno sa niekedy aj tebe niečo nepodarí, že urobíš chybu a proste o tom je život. Chyb sa človek učí a snaží sa ich potom vyvarovať. Tak určite som veľmi rád, že som dostal šancu. Chcel som vlastne presvedčiť trénera, že na to mám a bohužiaľ dnešný zápas začal pre nás opäť zle. Tak ako posledné všetky zápasy, vždy začneme prehrávať a je to vlastne na psychiku také ťažšie a tam už ďalšie kolo v Moravciach sa nám to prelomí a začneme víťazne. Tak proti modlil som sa, dúfal som, že proste nech to zvrátia, nech si pomôžeme ako mužstvo, že sme zvíťazili a takýto zápas otočiť, to sa hovorí o to s mužstvom.